ideme do Bangkoku. My sme majstrovstvá sveta. A koľko zjavol sa teraz vyzvesím do kufra, som bola na dvoch obchodoch, akože masaker. Dopadne, keď Monika vybavuje izby. No, konečne sme pošli na ubytovanie. Navečerali sme sa, asi nejaké 2,5 hodiny trvala registrácia, ktorá ešte neskončila, lebo decka nemá nejaké papiere, tak to zháňame. Potom, keď sa skončí toto obdobie dlhé, tak pôjdeme si vybrať trenky a tielka a všetky tie chraniče a potom si pôjdeme zatrénovať. A je 6:30. Či 7:30, koľko hodín? Tak nejaké. Tak dneska máme toho ešte celkom dosť. A zajtra sa dozvieme pavúky. Už nám dali aj veci. Dostali sme takúto krásnu tašku. A vnútri prekvapenie. Takéto rukavice i v macke. Potom terénky na zápas. A potom ešte takéto tielka. A krásne žlté bandáže. A ešte dostaneme v pondelok oholenie chraniče lakťov a povečujem nám prílbu. A ideme akorát teraz trénovať, lebo už máme všetky oficiality splnené. Takže už len sa modliť, aby sme mali antigeny negatívne, zajtra losovanie a ideme konečne zapasiť. Idem si akorát skontrolovať váhu na oficiálnu váhu a skalibrovať ju s tou mojou. Nech to ide. Už odišiel. Vyzerám strašne nevyspato, ale... Ale fakt som sa dobre vyspala. Už je to len taký môj normálny úkol. Vyčerpaného človeka. Ale mám mobil v ruke. 200 gramov dole. Už som sa predtým vážila. Ideme sa testovať na antigen, aby sme mohli na otvorak ceremoniál. We are not going through like the normal work chemistry. I go through the entire scheme. Už nás zverejnili pavúkov a prvý zápas mám so Švedkou. Je tam napísané, že by sa ho mal mať už zajtra, teda v pondelok, ale že to sa ešte bude meniť. Ale každopádne mám asi tak 1,5 kg navyše, čo som sa vážila po obede, tak idem si dať saunu a
Uvidím, či ešte pôjdem a... Papkala čokoládu po 2 týždňoch. Som si dopriala. A uvidím, či pôjdem na ten otvárací ceremoniál. Lebo program na zajtra dajú vedieť až večer. A mám celkom unavené nohy, neviem, či sa mi tam chce stať 2 hodiny. A potom ma asi bude čakať Ruska, ktorú som porazila na majstrovstvách Európy 2018 v Prahe. Ale ako fakt dobrá, strašne dobrý box má. A potom, keď postupím, tak ma zase čaká Vietnamka. Moja nemezis. S ktorou som prehrala vlastne na posledných majstrovstvách sveta, takisto v semifinále. Ale teraz ma neporazí. Teraz porazím ja ju. A potom, keď sa dostanem do finále, tak som sa dostala na svetové hry. Takže to je taký ten cieľ, dostať sa na tie svetové hry. A v tom hornom pavúku je 5 dievčat a my sme v dolnom 8. Nerozumiem, že ak to rozdelili takto nerovnomerne a tam proste bam bam, stačí jeden zápas na medailu. A my vlastne na medailu budeme musieť mať vyhrať 2 zápasy. A ešte taká pikoška, že africké krajiny to vôbec nepustili. Neprileteli, Tajsko sa voči ním zavrelo. Takže mi tu odpadla také na celkom dosť veľká favoritka z Maroka. A s ktorou som chcela strašný zápas, lebo bola brutálna pár rokov dozadu. Teraz mala, neviem, 1 alebo 2 zápasy, ale mala deti. Takže chcela sa si s ňou zmerať síly, že ako som na tom ja aj ona navzájom a tak. Ale to sa nestane teda, keď tu nie je. No, takže idem si zapnúť tú saunu. Ešte, že ju tu máme. Saunu som si už postavila samostatne. A... Idem si trošku spraviť váhu. Toto som si kúpila. Pekne to vyzerá. Mne tu ide teplá vodička, zatiaľ sa ešte nebojte, mám aj sauna oblek. Čapičku peknú. Čapičku mám peknú. Tak. To je trpaslík v domčeku. Monikina súperka, dobrého zápasu. Švedka. Muay Thai chop Tony Bai ครับ Our friends from South Korea และตามมาด้วยนักกีฬาจากประเทศสเปน 3 2 1 go ผู้อารมณ์รู้ว่ามวยไทยNo, takže zápas zajtra nemám. Dali to vonku o 7:30 večer, kedy som už mala váhu hotovú a som z toho trošku smutná. Tak som sa išla navečerať, ale utorok už by som mala mať na 100% zápas. A každú chvíľu by mali vyhodiť program na celý týždeň. Tak netrpezlivo čakáme. Aj keď si myslím, že je to úplne jedno, lebo už zajtra zápas nemám. A same sú tu stále komplikácie ohľadom toho covidu a furt je tu niekto pozitívny a zápasy sa rušia, presúvajú a niektoré krajiny nedoleteli, lebo im zakázali, akože... Je to extrémne.